Slnko a more. Pomôžte nám nájsť tie kontajnery a dostanete 500 000. Sú ako stvorené na dobrodružstvo. Pripíjam na strach. Na strach. Na strach. Ale vždy, keď ide o peniaze. Podľa toho, ako sa tvárite, ste otvorili kontajner. Milujem ťa. Danny, nie! Pôjde aj o život. Ho, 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 ho. Do hlbiny 2. V sobotu o 20:25 na Pluske.